vás u nového videa a dnes to bude asi menej zaujímavé video, ale napadlo ma, že by som natočila, ako si triedím a upratujem svoj šatník. Takže ja poviem teraz vybrať asi trička a mikiny a nejak to rozdelím na viacej častí. Hneď sa ozvem. Takže začneme najprv mikinami, lebo tých je menej. Než ako tričiek a tak, takže prvá mikina je táto Harry Potter. Tu som už dlho nenosila, to môžem povedať fakt. A rozmýšľam, že ju dám ďalej, pretože ja ju asi nosiť už nebudem a ešte k tomu je to aj menšie číslo, ktoré ja teda už asi nedám na seba. Ďalšie z mojich starších vecí je toto tričko, teda táto mikina. Zabudám, že to je mikina. Tu takisto asi podarujem. Alebo si ešte nechám, ale neviem, či budem nosiť, že úplne. Ako ďalšia mikina, ktorú takisto asi nosiť nebudem. Ale možno, že ešte si ju nechám. Ďalšia je táto. To neviem o tom, že ju mám. A ako môžem si ju ešte nechať, ale neviem, či budem nosiť. Tak, ďalšie tu mám takýto svetrík, ktorý som dostala tento rok. Neviem kedy, ale dostala som ho, takže ten logicky si nechávam. Na zimu je vždy dobré. Niečo má také. Ďalšiu mám tuto New York černú. A tu si teda nechávam, pretože toto na zimu som vždy nosila, keď bolo chladno, takže je mi fajne teplé a všetko, takže to si nechávam. Asi veľa vecí nepôjde akože na vyhodenie alebo proste na podarovanie, lebo tak, to som väčšinou kupovala teraz nedávno, takže ďalšia je táto mikina USA. Zozadu vyzerá takto. A tu si teda nechávam. Ako ďalšia je z tej istej série, jak tá USA. Ale to je takáto. A vzadu vyzerá nejak takto. A tu si takisto nechávam. Ako ďalšia je táto. A tu si takisto nechávam, pretože tu som dostala na Vianoce. A je tu ešte jedna mikina a to je táto. A tu som dostala teraz k 13 narodeninám, takže ju mám ani necelý rok. Takže takisto si ju nechávam. Takže mikiny máme už hotové. A teraz poďme na druhú skupinku a to je trička a tielka, pretože tých mám najviac. Takže ako prvé tu máme toto tielko. Tento rok som ho ani asi mala iba raz oblečené. A ako nechám si ho, je to aj z toho haulu zo šínu, ale akože nechám si ho, ale nie je to veľmi príjemné. Ako príjemný materiál už. Ako ďalšie tu mám ďalšie tielko a je to takéto modré a toto si nechávam, je to akože dobré na leto, lenže toto leto je strašne chladné, takže neviem. Ako ďalšie tu máme ďalšie tielko a je to takéto. A to si takisto nechávam. To som takisto objednala tento rok, ale nebolo to v haule žiadnom. Takže si nechávam. Ako ďalšie je toto. No tak to tielko si teda nakoniec nechávam.
Protože som si ho kupovala tento rok, akorát, že som trošku netrafila veľkosť, takže mi je trošku ako veľké, ale to nevadí. Ako ďalšie tielko je toto. A to ste mohli vidieť zo Shein Haulu, ale ja si ho nechávam aj tak. Ale chcela som povedať, že je to vidieť, že nič nevyhadzujem, alebo proste, že nič že vyhadzujem, že to nikomu nedarujem, ale proste tie veci sú väčšinou nové. Takže na čo by som ich dávala, ale keď sa proste stretím s niečím, čo napríklad fakt, že už nevyužijem, alebo proste to nebudem nosiť, tak to akože takomu dám, ale skôr to asi bude video, že si upracem svoj šatník, lebo proste ja fakt, že nič nebudem tak dávať, ako keď to ešte môžem nosiť. Ako ďalšie je teda toto keby tielko, takže to si takisto nechávam. A k tomu mám ešte jedno. Takéto. Prúškované. A to si takisto nechávam. Teraz ideme k tak akoby trička, tak toto tričko si takisto nechávam. Je čisto nové. A je teraz H&M-ky, ale to je jedno. Ako ďalšie je toto čierne tričko. Klasické. A toto si nechávam takisto. Asi už vám nebudem ani hovoriť, či niečo nechávam alebo nie, lebo vlastne stále asi všetko nechávam. Ako ďalšie mám toto tričko. Vlastne toto je takto černé, lebo ja som mala tie keby 3 z toho, takže ja mám ešte toto sivé a mám ešte toto modré a to takisto si nechávam obidve. Ako ďalšie tu mám ešte takéto Pepsi a to si tak akože takisto nechávam. Ale mám dve rovnaké, takže neviem, čo urobím s tým druhým. Ako ďalšie tu máme už toto tričko a vzadu je takto vyzerá. A to si nechávam. Normálne sa čím hovoriť, že to už nebudem ani hovoriť, či nechám, lebo akože fakt, ja si skoro všetko nechám. To chcem vidieť. Ako ďalšie je toto tričko, to si takisto nechávam. A k tomu sú aj tie plaky, ale tie vám neukážem, pretože tie nemám ani so sebou, alebo sú v praní. Ako ďalšie toto a to si nechávam. Áno, niektoré kúsky poznáte z toho Shein Haulu. Ďalšie toto tričko, to si takisto nechávam. A ako ďalšie tričko je teda toto a to si takisto nechávam. Akože mám nejaké zimné veci, to môžem povedať, ale ja ich mám takde odložené a nebudem to teraz riešiť, pretože ja si teraz nechávam väčšinou vonku tie na leto a na zimu zase mám ďalšie, ale to zase vidím až niekedy v septembri. Tak aha, je tu posledná kategória a to sú kraťase a rifle a tepláky. Takže kraťase mám tieto, tie si nechávam, pretože tie sú nové. Ďalšie mám tieto, tie si tiež nechávam. Ako ďalšie sú tieto. A kebyže čo chceme, tak by som sa mala začať vlastne ani s vami rozprávať, lebo stále hovorím, že či si nechám alebo ne, takže to je trošku asi nezajímavé video, ale ako hovorím, ja si tú skrinku teda chcem upratať, takže preto to je také trošku nudné, ale tak. Posnažím sa natočiť teraz v najbližšej dobe niečo zaujímavejšie. Ako ďalšie mám tieto, tie si takisto nechávam. No a začneme k tomu letu. No tak ja celé to teraz asi nikam na dovolenku nejdem.
A viem, že teraz ma čakajú aj nejaké veci, že vystúpenia. Možno niečo s kamoškou natočím, lebo ideme mať prespávačku na trampoške. Takže tam by som akože mohla niečo natočiť. Ale to uvidím. Alebo proste nejakú challenge s kamoškou. A vlastne ďalšie video rozmýšľam, že som natočila teraz moju rannú rutinu, alebo proste niečo. Alebo teraz v najbližšej dobe by som mala ísť do DM, takže by som potom natočila DM akože DM haul. Takže tak. Tietokrát ja si teda nechávam. No a teraz ideme k tým jeansom a tak. Takže toto sú moje, tieto tri dobre poznáte, sú trošku pokrčené, ale to je jedno asi. Zatiaľ. A tie si teda nechávam, sú to jediné moje také, že bagy. Takže tie som aj tak dostala pod stromček, takže tie si určite nechám. Ako ďalšie sú tie čierne, ktoré tiež veľmi poznáte. S tými mašličkami. A tie si takisto nechávam. A ďalšie sú tieto modré, ktoré si tiež akože nechám. Ale menej ich nosím teda. A ako ďalšie sú tu moje asi jediné leginové akože nohavice. A to sú tieto. Takéto. S takýmto trakom a tie si nechám. Tak a ďalšie sú tie tepláky. To sú tieto tu klasické. A tie si teda nechávam. A to k tomu ešte patrí akože ešte čierne. A tie čierne neviem, kde mám. A mám to ešte teda tie modré. Ja si tiež nechávam. A posledné tu mám ešte takéto jedny čierne. Nie sú tie, čo som, o ktorých som hovorila, ale iné. Pretože tu nemajú tie čísla. Ale tam tie majú číslo, takže to sú ešte takéto. A tie si takisto nechám. Ale musím do nich ešte doraz, pretože sú dosť veľké. Tak a vlastne toto bolo všetko z mojho dnešného videa. Viem, že to bolo trošku, ako verím, zase nudné. Ale tak nejak proste som to chcela keby natočiť a tak. A keď sa vám toto video páčilo, tak mi nezabudnite dať like a odber a pre ďalšie videá tiež by ste mi mohli dať odber, takže bye!